Jo, takže čaute, moje meno je Mília, vás vítam v mojom ďalšom videa. No a dôvod, prečo tak šepkám, tak a proste máme tu otvorené dvere na hotely, lebo nachádzam sa v Tatrách, tak to vyzerá naša hotelová izba. No a toto je video prvé, v ktorom som sa odhalil, takže ideme. Mám kartu. Zavierame. Hasnuté. Trocha rachot. Budeme to musieť prestrihnúť, lebo ideme cez recepciu a tu sa hanbím rovno začať. No akurát sme vyšli z hotela, takže keby pre zaujímavosť, náš hotel vyzerá takto. Hotel Giant Nová Polianka. A nie je to tu teraz vidieť, ale tuto je hen taká teraska, ak ju vidíte, presne hen tam. A tam my máme skvelý výhľad na Tatry. No a takže my teraz ideme na stanicu a odvezeme sa na Štrbské pleso. Takže dneska je pondelok a ináč to by som vám niečo povedať. Presne tuto, hentam, tak tam bol medveď. A nerobím si srandu, fakt tam bol medveď. A ešte to tu teraz kontrolujem, že či tam není medveď. Ale ja, keďže som zo západu Slovenska, teraz som na východe, tak proste je to pre mňa proste iný domov. Úplne iný. Takže neviem vôbec, čo sa tu nachádza, ani tak. Takže opúšťame náš hotel, našu dierku opúšťame. No, kamery sú tu všade, na každom kroku. Cesta nám trvala cca 300 kilometrov a od západu Slovenska, z Nitrianskeho kraju z Topolčan do Novej Polianky nám to trvalo 2,5 hodiny. A išli sme cez Ružomberok, cez Martin, cez Partizanské, cez Prešov a proste, kto je z týchto miest, tak napíšte mi koment, že som z mesta, ja neviem, som z mesta Martin. Tak napíšete mi koment, že čau, som z mesta Martin, ok? Alebo nejak tak. Proste, kto je z týchto miest. No takže hen tam máme ihrisko. Neviem, či to je vidieť, ale tam bolo ihrisko. Máte mraky. Ale nevadí, máme výzbroj, máme výstroj celkovú, máme bundu a také tie veci, že keby náhodou začalo pršať. Neviem, či to je na mne vidieť, ale ja som sa sprchoval asi pred 10 minútami, lebo proste, neviem, ale v tomto hoteli by som akože raňajky, obeda, večera by som opisoval, že celkom dobre. Na raňajky som mal dneska ovsené vločky s nejakým croissantom, či čo to bolo. A no teraz akože, a ináč, futbalisti. Tu máte futbalové ihrisko a malé deti, tu máte ihrisko. Klasické. Vo vlaku moc ani natáčať nebudem, lebo neviem, koľko tam bude ľudí, lebo vlak ide z Popradu a my ideme z Novej Polianky, takže keď budeme vo vlaku stať, tak nebudem natáčať. Keď budeme vo vlaku sedieť, tak občas natočím. Teraz, kde sa nachádzame, tak to je taká lúka, chceme cez ňu prejsť a potom vám natočím takú stanicu, kde príde taká naša električka z Popradu. No, na Štrbskom plese som nikdy nebol, ani v Tatrách, takže no, dobrý výlet je to zatiaľ. No. Takže už ideme pomaličky. Tuto si ideme po týchto schodoch, prejdeme cez taký chodník štrkový a dostaneme sa na stanicu. Takže tak. A trošku to tu prestrihnem a natočím. Koľko mravcov? Ježiš. Takže teraz vám to prestrihnem a uvidíme sa na stanici. OK ľudia, takže sme na stanici. Tam vidíte
nová polianka. No a takto to tu vyzerá. Značka, zrkadlo. Takže nejako takto. A teraz ideme. Sem dole zideme. Tak. Sem dole teraz takto krásne zideme. A toto budem musieť zase prestrihnúť. Ja dôvodom a poviem v oblaku. Takže ľudia, tuto vidíte všetky smery, takže my sme na Novej Polianke a my ideme presne tam na Štrbské pleso. Ale mohli by sme ísť na budúce aj na Starý Smokovec, na Poprad Tatry alebo aj na Tatranskú Lovnicu. Ale to už pôjdeme zase na budúce. Dneska ideme konkrétne na Štrbské pleso. Musím to ale zase strihnúť. Dôvod vám poviem už vo vlaku. Trošku ďalej, ale to nebrá. Jo, takže hen tam, neviem, či ho vidíte, mašinu, tam už ide. A už nám ide krásavica. Do Štrbského plesa zakývame. Zatrúbi nám, my zakývame. No, do tohto mi nastupujeme. Musíme ísť. Takže otvárame. A sadáme si sem. No. Takže takto výhled krásny. Počkaj, jak si vás tu ja položím? Takto? A môže sa pozerať. Už odchádzame. Prosíme cestujúcich, aby si označili cestovný lístok. Nasleduje stanica Vyšné Hágy. Please do not forget to validate your ticket in the ticket stamping machine. The next stop is Vyšné Hágy. Musím kameru priležať, lebo to by spadlo. Ľudia, vidíte to? To je krása. To je krása. Kúkajte na to, nie je to krásne. Už kúkajte, čo ide. Tak, vidíme, jak to stojí. Teraz ideme hore kopcom, nie? Teraz ideme hore kopcom.
Pod mostom. Celkom sa pretačame. Celkom nás to vykrúca. Tu bude stanica Vyšné Hágy. Sedíme si henta za Stanica Vyšné Hágy. This is Vyšné Hágy. Čoška, kde bude stanica? Ale Šterské Ploso sa celé tam. Tak tuto máme stanicu. Krásnu. A musíme si ísť presadnúť. Tak tu máme Vyšné Hágy. Tu možno ľudia čakajú. No a ja si vás položím sem. Ešte po Pražské Ploso. Tam vidíte? No ani dosť nevidíte, ale to máme ešte po Pražské Ploso a Štrbské Ploso. Vidíte len slúb. Tu máme odchod. Ale Vyšné Hágy, veľká stanica, tu si troška posedíme. Išiel vlak. Takže už pôjdeme. Zastavil, takže my ideme.
Prosíme cestujúcich, aby si označili cestovný lístok. Nasleduje stanica Popradské pleso. Please do not forget to validate your ticket in the ticket stamping machine. The next stop is Popradské pleso. Trošku to tu zase drkoce. A už aj slnečko vychádza, ako bolo zamračené. Spomínate si? Joj, ale ideme rýchlo. Sorry za to drkotanie, ale to sú Tatry. Pani, kúkajte tam. Kúkajte sa tam dole. Vy si to nevidíte, ale to je krása. Normálne byť na dovolenke v Tatrách, to stojí za niečo. Tam ma vidíte. A už že vidíte, takže idem sa presadnúť zase. Trošku sa to tu drkoce. Hádzame na Popradské pleso a stavka bude konkrétne hentam, presne hentam, tam je krásny kus hory a na Popradské pleso sa tiež podívame, ale nie dneska. Dneska naša cesta, aha, pozrite, tam sú zase nízke Tatry a my nejdeme do nízkych, ale sme vo vysokých. Pretože nízke sú nuda. A chcem sa ospravedlniť všetkým, čo sú v škole v prírode v nízkych Tatrách, ale neviem, proste nezdá sa mi to tam nejako. Vysoké Tatry sú lepšie. Aj tam lepšia zabava. Ale zase nízke Tatry sú trochu väčšie než 3 beč, takže ja neviem. Toto video sa pretiahlo na veľkú diaľku, takže to strihanie bude náročné. Keďže strihanie 20-minútového videa
A plus ešte takéhoto náročného mi trvá cez hodinu. Takže len tak, deti, čo chcete byť youtubermi, tak si, až chodíte ešte do školy, tak si spomente, prosím vás, že aké to je náročné. že nemám čo iné na robote. A v Štrskom plese vám natočím tú priehradu a natočím vám natočím vám to pleso a natočím vám ten hotel, v ktorom sú tí najväčší bohači. A keď si niekedy v tom hoteli bol, tak napíš mi komentár, bol som v hoteli na Štrbskom plese. Takže teraz sú dobre vidieť nízke Tatry. Aha. No už ani nie. Poviem, že sú dobre vidieť nízke Tatry. A odtočím to, oddialím to a už ani nie. Nech sa páči, pozerajte cestu ďalej. A ináč napíšte mi do komentu, že kde vy idete na dovolenku, alebo že či ste už na dovolenke. Chcel by som to vedieť, lebo ja mám teraz natáčam príbeh z mojej dovolenky. Takže v Tatrách sa oplatí dovolenka. A natočím vám, ešte plánujem ísť. Na to poviem vám všetky túry, takže na Hrebienok, na Popradské pleso, natočím vám a môžem potom nečakaný zážitok v Poprade, takže to sa máte na čo tešiť a len tak poviem, len tak vám chcem povedať, takže ktoré je najväčší akvapark na Slovensku. Tip mi píšte do komentára a ja človeka, čo to tipol prvý, tak ho vylosujem v ďalšom videu. Ale toto je to strašná krása. Ja si pripadám v Tatrách ako pri mori. A malo pršať, ale sa aj trošku vyčasnieva. Už bude lepšie. Video bude trvať cez 40 minút. Pri najhoršom prípade aj hodinu. Takže budete mať taký malinký, taký miniseriál na pozeranie. A urobím z tohto sériu a tá sa volá Meet v Tatrách. A ináč predstavujem, lebo moje meno je Meet, ale nepoviem vám reálne. Vchádzame na Popradské pleso. Už tam budeme za chvíľu. A stanica bude konkrétne tam. Takže ja sa tam idem presadnúť a natočím vám potom stanicu. Ale teraz to idem prestrihnúť a natočím vám potom stanicu. Ľudia, neviem, či to vidíte. No už, vidíte. Tam boli Tatry. Idem vám natočiť tú stanicu. Položím, môžete pozrieť stanicu. A už sme tu Popradské pleso. Neviem, či ste vedeli, tu asi nie. Tak a to som vám natočila stanicu. Aha, ľudia. Tam vidíme krásny potok. Ale že naozaj nádherný.
Takto vyzerá interiér vlaku. Sme tu sami. Sme sami vo vlaku, dámy a páni. Máme celý vlak len pre seba. Kamera mi padla. Tu máme celkom aj tmu. Teraz vo vlaku, aha. Lebo celkom aj tma. Prosíme cestujúcich, aby si označili cestovný lístok. Nasleduje stanica Štrbské pleso. Please do not forget to validate your ticket in the ticket stamping machine. The next stop is Štrbské pleso. Už tam budeme za chvíľu, dámy a páni. Ja sa teším. Takže, natočil som vám jazdu do Štrbského plesa a natočím vám akože to jazero a tak. A potom vám natočím samozrejme aj cestu naspäť. Dámy a páni, náš vlak po chvíľu ukončí svoju jazdu v stanici Štrbské pleso. Prajeme vám príjemný zvyšok dňa a tešíme sa na ďalšie stretnutia s vami vo vlakoch železničnej spoločnosti Slovensko. Dovidenia. Ladies and gentlemen, we are now approaching Štrbské pleso station, which is our final destination. On behalf of Železničná spoločnosť Slovensko, we wish you a pleasant day and look forward to welcoming you aboard our trains again soon. Sme tu. Dámy a páni, dorazili sme. Okay. No, takže dorazili sme na Štrbské pleso a tuto vidíme vlaky. No, teraz sa ideme podívať na to jazero a na ten hotel. Takže už sa teším. No, bude to zábava. Ale ja si musím dať okuliare, síce nebudete vidieť moje oči. Ja mám normálne, že okuliare zarosené. No, dám si okuliare. No. Už to vezme na nervy.
No. Tam máme lekáreň. Smerom hentam. Takže teraz tu máme takú reštiku. Také hotely. Krásne. Veža. Tam máme žlté auto a ináč nikto tu není. Je tu veľmi málo ľudí. Sú prázdniny a ma to aj prekvapuje. Tam máte cedule, môžete si video stopnúť, aby ste sa vedeli informovať, že kam máte ísť. A my sa ideme podívať na to jazero. Asi vás sa zaujímať nebude, ale keď stretneme niečo zaujímavé, tak vám to natočím. Ľudia, takže takto vyzerá tabula. Takto to tu je. A toto, neviem, že sa vidíte, ale tam je Štrbské pleso. Na tú túru sa už všetci tešíme. Takže ideme, ale zatiaľ stále ideme po chodníku do kopca a nič zaujímavé. Takže ja vám to prestrihnem. Dámy a páni, toto je chodník na Štrbské pleso a z hentade sme sa dostali. Sorry, že som nezažal cestu, ale bola to nuda. Aj teraz je to tu akože nuda, ale mám to natáčať, nemám, aké budem možno. Takže značky, aby ste sa vedeli orientovať. Takže nech sa páči, viete sa orientovať. Hen tam na lampe je ďalšia, ale my už sme si značku natočili. A za necelých 5 až 10 minút, za necelé 2 minúty sme na Štrbskom plese, takže to už nám môžeme natáčať. Ale stretli sme taký divný mrak sponad Tatier. Taký divný, nikdy som ho nevidel. A ľudia, vy to nevidíte, ale ja už to vidím. Už mi tam vytrčia Štrbské pleso do oka. Vám možno nie, ale aj keď vám to približím, trošku vidíte, no ale neviem, či to je to akože najlepšia kvalita. Ľudia, ak chcem vám ešte niečo povedať, nikdy nedávajte prst do Štrbského plesa. Viete prečo? No, dajte si prst do Štrbského plesa, ale pripravte si minimálne 2000 eur. A 2000 eur si pripravte pre pokutu, lebo tu je také drahé, vy sa tu dotknete kameňa a hneď máte pokutu. No, a dámy a páni, čo to je? No, čo je toto? Štrbské pleso, vyrazili sme v cieli. Ale ešte nie sme úplno, sa vám natočili ešte tú chatu, ale no aha. No však pozrite na to. Kúkajte. Normálne. Štrbské pleso. Už ideme. Počkajte ľudia. Čo vám natočím. Keď ste tak si zase stopnite video. Si trocha pobehnúť. Aha, pozrite. Skokanský most. Tatry. Krása. Ľudia, toto mám si natočiť. No však aha.
To je strašná krása toto. Tie Tatry. Ľudia, viem, že každého láka skočiť do toho Štrbského plesa. Lenže neskakajte tam, fakt. Inak dostanete pokutu a veľmi drahú. 2000 eur je najmenej. Keď vám zistíte, že ste pod vplyvom, tak to je aj 4000. No a tuto je o mnoho lepšie. Aha. Tam je tá chata, kde bývajú tí najväčší bohači. Tak a hen tam máte Tatry, hotel. To je krása. Tatry. Sochu tu máte. Aj odfotím. Odfotená. A môžeme ísť ďalej. Ľudia, takže... No už na... Ľudia, takže Štrbské pleso. Tu je, takto Štrbské pleso. Krása. Tam tu je až ďalej. A hen tam je ten hotel pre tých najväčších boháčov. Toto je Hotel Tatra, najznámejší hotel v Tatrách. Máte to aj na tej cedule, čo som pre vás natočil. A voda, keby ste... Preberte si, akože preberím vám čistotu vody. Čistota vody je tu maximálna, pretože je tu zákaz kúpať a ja keby som si tam takto namočil prst. Čo som vám hovoril? Pripravte si 2000 eur, pokuta. Takže, nie, aj keď ma to láka, nemôžem. Rád by som, nemôžem, no škoda, čo už. Hen tam ináč, Skokanský most. A hen tam sú Tatry. A hen tam, neviem, či to je vidieť, ale tam je svah na lyžovanie. Jaj. No a tuto sú boborovia, na ktorých som takto sedel. Počkajte. Tak. No to je krása. Rovno takto výhľad. To je krása. Normálne. Na Štrbskom plese. To je nádhera proste. Takže ja už v tejto chvíli dám si asi energickú tyčinku, ale to vám už nebudem natáčať, ani ako pijem, ani ako stávam energickú tyčinku, pretože nechcem to možno natáčať na YouTube, lebo však chápete prečo. Takže už sme sa kdesi dostali, ale tým smerom, kde sme chceli ísť, tak bagrujú a tuto je nejaké auto, niečo porába. Tam ďalšia, ale tam pán. Lavička, môže si kde sadnúť. Ponožky. No ľudia, takže teraz ideme k hotelu Tatra, k tomu najväčšiemu a najlepšiemu. Tam už je jeho strecha, ale vy to identifikujete ako nebo. No. A tu je ten hotel. To akési húko dalo, to mám pocit, že je to klimatizácia. Tuto je hojdačka a ďalšia lavička. Nie, to je nejaké vyparovanie z tých okien. Lavička. No. Takže ak sa vám toto video páčilo, takže na dneska by to bolo všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like, odber a zvonček, aby vám neuteklo žiadne nové video. Dôvod, prečo toto video už tak skoro ukončujem, je preto, lebo už mám strašne málo percent na mobile a toto video sa bohužiaľ nepretiahlo na
hodinu, ale tak teda ešte to nebude všetko a budem sa snažiť, aby to bolo presne na 3/4 hodinu. Takže budete mať taký seriál. Hej, problém. Takže, tohto si odfotím. Kráľa. Keď prídem odfotený? Čo? Prídem odfotený. Takže, táto dĺžka tohto videa bola veľmi dlhá. Veľmi dlhá bola. A no, bolo toto video extrémne dlhé. Extrémne bolo dlhé. A ľudia, keby som mohol, tak 3/4 hodinu trvá cesta z Novej Polianky do Popradu. Áno, 3/4 hodiny. To električkou. Takže, tak, no. Aha. Ďalší králi. Ich si tiež odfotím. Auto ide. Niekam idú. Tam máme vyhliadkovú väžu. Tam sa tiež niekedy podívame. No a zajtra môžeme ísť na taký jeden vodopád. A ak bude otvorená táto vyhliadková väža, tak aj tam sa možno pozrieme. A Skokanský most, tam sa už nepozrieme. Toto je čo, kohút, sliepkač, čo to je? Takže video mám už skoro 3/4 hodinu. Takže ja som sa vám snažil natočiť všetko, čo som vám mohol. A ja dúfam, že toto video bolo pre vás dobré. A že som vám dal nápad, že som vám dal nápad proste, kde ísť na dovolenku. Aha. Pozri na ňu. Čaves. No ľudia, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber a zvonček, aby vám neuteklo žiadne nové video. Ja sa s vami učím. Vidíme sa na Štrbskom plese zase zajtra a čaute.